sobotu v Žarnovici sa na rozdiel od iných okrskových komisí na Slovensku, ktoré postihla veterná smršť, volebné miestnosti zatvárali presne o 22. Ani zlé počasie Žarnovičanov neodradilo pre prezidentské voľby od dobrej volebnej účasti. Kým v roku 2009 prišlo na tieto voľby do prvého kola 43% oprávnených voličov v Žarnovici, túto sobotu ich prišlo o niečo menej. Z 5026 zapísaných voličov sa ich zúčastnilo 2066, čo je 41,11% účasť. Tí, ktorí prišli voliť, mali presnú predstavu, aký by mal byť nový prezident. Mal by asi dôstojne reprezentovať našu krajinu a myslím si, že by sa mal vyznať v tých veciach politických, ktoré má prezident v rámci svojich právomocí na starosti. Urobiť si audit? Čo by mal urobiť? Pokoj, aby bola. Pokoj. Zlepšiť podmienky života v tejto krajine. Ale také právomoci asi nemá, takže mal by hlavne dobre reprezentovať Slovensko po svete. Mal by byť trochu aktívnejší, využívať svoje kompetencie, ktoré mu prináležia z ústavy a tak má veľa možností, je len o to, akých bude využívať. Dobrý, spravodlivý, no a hlavne by mal robiť proste to, čo za čím si stojí. Pre Žarnovicu tradične celé voľby prebehli bezproblémovo a bez väčších incidentov, čo nám potvrdila ako štátna, tak aj mestská polícia. V priebehu dnešných prezidentských volieb nezaznamenala tunajšia mestská polícia žiadne narušenie verejného poriadku. Takisto nebolo žiadne narušenie verejného poriadku oznámené občanmi. Už hodinu po uzavretí volebných miestností, teda o 23. boli známe výsledky za Žarnovicu. Najviac hlasov, a teda v prvom kole v Žarnovici so 780 hlasmi, získal Robert Fico. Na druhom mieste so 452 hlasmi skončil Andrej Kiska a na treťom mieste v Žarnovici sa umiestnil so 418 hlasmi Radoslav Procházka. Nasledoval Milan Kňažko, Helena Mezenská, Pavol Hrušovský, Jan Jurišta, Jozef Bahýl, Jan Čarnogurský, William Fischer, William Melník, Jozef Šimko, Ďula Bardoš s 2 hlasmi a 1 hlas v Žarnovici získal Stanislav Martinčko. Výsledky v Žarnovici na prvých priečkách kopírujú aj celoslovenské výsledky. 28% získal Robert Fico, 24% Andrej Kiska a 21,2% Radoslav Procházka. Keďže ani jeden z kandidátov nezískal v prvom kole nadpolovičnú väčšinu, Robert Fico a Andrej Kiska sa stretnú v druhom kole volieb, ktoré je vyhlásené na sobotu 29. marca. Koho ešte zaujímajú podrobné výsledky prvého kola v Žarnovici aj z jednotlivých volebných miestností, kompletné tabuľky nájde na našom webe.